našej stužkovej slávnosti, ktorá sa začína krátkym programom. Nejaký koordinovaný útvar. Ideme na to ešte raz. Co má práce s obouvání, než se oběda dočká, začne se zouvání. Na každou totiž nožku má ponožku, vodě vložku a stačí vláta trošku pro šoupe rohožku. A snad má právo mít k zoufalství vlohy. Co to jen musí být, když jí rozbolej nohy. Mám-li vztek víc než trošku, že bez práce mám jenom hlad. Vzpomenu na stonožku a jsem na světě rád. Že bez práce mám jenom hlad, vzpomenu na stonožku a jsem na světě rád, a jsem na světě rád.
hodine ekonomiky a poľnohospodárstva. Krava má mať ušľachtilú a jemnú hlavu. Krk má mať štíhly, zjemne zriasnenou kožu. Má štíhlejšiu kostru ako bík a dobre utvárané bemeno. Ďalej má Peňažné vzťahy, vyjadrujeme nimi ekonomické vzťahy medzi kohútom a sliepkou. Poznáme dva druhy ustajnenia. Voľné a ustanenie s priväzovaním.
finančného plánu, ktorý dáva celkový prehľad o hospodárení podniku a jeho prínose pre zmyslové posudzovanie objemových krmív. Objemové krmivá sú seno, slama. Plán nákladov a tvorby zisku. V socialistickom výrobnom podniku je tento plán dôležitým predpokladom na uplatnenie Fyziologických aspektov dojenia. Na získavanie mlieka nestačí prekonať napätie zvieračo-ceckového kanálika, ale je nevyhnutné uplatniť aj rozhodovací algoritmus. Po objavení rozhodovacej situácie si doječ v maštali umie ruky v teplej vode ráno a oblečí si čistý pracovný odev, ktorý v hotovosti uloží na bežný účet. Môžeme sem uložiť napríklad peniaze prijaté Za suché seno má najviac 15% vlhkosti, pri trení v ruke šuští a láme sa. podnik členíme na tieto úseky. Hlavový, krčný a hrudníkový, brušný a panvový, čiže konečník. Kočky, chalani, nemáme hodinu, ide sa do divadla.
Úplne ticho ako po vraždení. Život sa trochu hystericky mení na čosi, čo sme nechceli. Rembodov duch sa vrhol na odpadky. Tá všemovúca barva literárnej vedy. Život je na to asi príliš krátky, aby sa každý deň dal prežiť, ako naposledy. Rembodov duch sa vrhol na splašky, ktoré tu nechal človek, čo ďalej jednoducho nevládal. Vede na stojaka krík a urážky. A v každom sprostom slove prastarý zákon. Má dať? Dal. To strácaš. O tom žiadny zákon nehovorí. Nemám chuť skončiť medzi hrdinami, byť rozprávkou a za životný výkon mať na náhrobku svoje slovné drahotkami len zo pár vencov ako 7 trpaslíkov. Gipsovú pustu niekde vo vitríne, esene v tlači, kde sa dobre platí. Ľúbosné listy ako turistické exponáty. Mať výročia, ako poznámy. Výročie sobášu. Výročie, keď sa to skončilo. Výročia diktované dejinami. Hľadať si svoj Babylon. Hľadanie veže, odkiaľ som a kto som. Z plebekov vo mne duní chorál. Z pesničky, ktorá dávno neletí. A veci, čo som dosiaľ zoral, decentne vymazávam z pamäti. Civilizačný piesok púšti pochoval Babylon. A skrie aj naše knižky, plné snov a fantázie. Má dať, dal. Prikázanie zákona, ktorý ti berie všetko, čím si cenný. Čo je prach a čo sa naň iba mení? Raz som sa stal a odstať sa už nemieni. Na balách stromov kráča obloha. Celý život sa iba držať na nohách. Kameň je za života, kameň po smrti. Filozofia dávnych dôb, čím ďalej, tým viac vo mne hlodá. Hľadanie veže. Odkiaľ som a kto som? Videl som dievča, ktoré hralo na slavče baladu o jablkách a cengotavých jazdách kráľov. A obzrel som sa dozadu. Cítil som plyn a prúdy krvi tiekli zo žil. Kto nedožil a kto sa čoho dožil, to uvidím, keď spadne škoda. Má dať, dal. Prikázanie zákona, ktorý ti berie všetko, čím si cenný. Čo je prach a čo sa naň iba mení? Čo je minulé a čo budúce? Nerozoznávam zvuk padajúcej vody od padajúcej vody. Sme príčinou i následkom práve tak, ako motýl je budúcnosťou husenice a husenica budúcnosťou motýla. Koľko je vecí, ktoré sme nevideli, ktoré neuvidíme a pred ktorými sme iba slepcami zmeteno pobehujúcimi v jasnej dráhe. Tak plynie čas, tak prejdu povedla lásky a náhody, príležitosti a priateľstva. Len občas zachytí na šťastie lesklým blatníkom a padajúce vidíme v ňom svoj nečakaný portrét, hroznú tvár, akoby fotografovanú cez reničku diabla. Neľutuj. Život je iba prenášanie lampy v tmavej miestnosti. Vždy iba trocha svetla z trocha inej strany. Ale je to tá istá tvár, ktorú vidíme. Nevráv, čo tušíš. Veríme, že naše vyslovené slovo nakloní vesmír. A láska a nenávisť, ošklivosť a krása. Až príliš sú si podobné, až príliš a sprisahané až na pod zrkadla, vyhadzujú nám na oči každý náš omyl. Ja viem, istota. Na klinec čierny klobúk zavesí. Nie to, že nebudeš, ale to, že si. Nezdvíhaj, prikry rukou. Pod klobúkom tma. Láska nás z čistej vody živí. Buď stále so mnou a viac ako seba, miluj mňa. Tak teda žiť. Stáť na nohách, podobať sa moru a nepočítať odlivy. Ja viem. Strach. Netrpezliví rátajú si do tisíc. Už cítiš v sebe cudzie obrysy. Tak prikročme. A kedy bude premiéra? Dnes večer o 5. Čo? Veď už o 7.
vážení hostia, milí mladí priatelia. Je fantastický deň. Každý má právo na svoju hviezdu, na svoj sen a na svoj pohyb nahor. Áno, vážení mladí priatelia, je skutočne fantastický deň, deň plný radosti, ktorom defiluje pred slzou zvlhnutými očami svojich rodičov, zasedené ročných maturantov a čaká na pripnutie zelenej stužky, znak do maturitného dospievania. Znak do blížiacej sa záverečnej štátnej skúšky. Ale zradovať a zúrodňovať tú brázdu vyoranú na rodnej zemi tak, ako nám krásne hovoril pred niekoľkými rokmi náš u nás na besede národný umelec Julius Pántik. Treba naozaj zatvoriť knihy s rozprávkami starých materí a vykročiť pevne, nebojácne do marania tej svojej práce
že sa nám podarilo vychovať zvládzaných ľudí, plných elán, poprať sa so životom, získanie a tak umožniť vám získanie si tej svojej vysnenej hviezdy. Preto dnes večer nech prekvitá kvet radosti nad dobre vykonanou prácou, nech je večerom úprimnej lásky rodičov, detí a pedagógov, vážení rodičia, hostia, vážení mladí priatelia. Znovu nadišla tá prekrásna chvíľa, ten radostný večer, keď môžem z tohoto miesta privítať našich milých rodičov, hostí a vás, kolegyne, kolegovia, aby som priplul na prsie našich maturantov zelenú stužku, symbol maturity. Farba zelenej stužky predstavuje jeden z najkrajších citov života a ľudstva vôbec. Nádej. Nádej stále krajšiu budúcnosť. Nádej dobré uplatnenie v životnej púti. Nádej pevného zdravia. Nádej kladenú do srdc ľudí. Ak hľadáte cesty bez prekážok, vedzte, že nevedú nikam. Vy v boji so životom nemôžete podľahnúť postup, nehodám, ale s prekážkami bojovať a tak vytvárať krásne perspektívy života. Snažiť sa na celom svete odstraňovať to, čo ľudsku škodí a nahradiť to tým, čo spôsobuje radosť, spokojnosť, lásku, čiže to, čo vám zo života prinesie skutočné svoje ja. Vážení rodičia, vám patrí najväčšia vďaka vašich detí. Veď vy ste tí, ktorí v úzkom spojení s pedagógmi doma formujete charaktery svojich detí, učíte ich poslušnosti, skromnosti, poctivosti a úževnatosti, aby dobre obstáli vo výštrici života, aby boli pevní ako žula, ich vôľa nezlomná a ich predsavzatia, aby sa naplnili vždy plným úspechom. Vy, mladí priatelia, vždy a všade len svojou najväčšou úctou a láskou obsypávajte svojich drahých rodičov. Vážte si ich, veď i tak nikdy im nemôžete splatiť plný lásky, bo najväčšia láska je láska matky a otca a nahradiť tieto milujúce srdcia sa nedá. Nezabúdajte, že ideálom vašich ročníkov ste vy. Váš život je ich život. Vaše úspechy sú aj ich úspechy. Vaša radosť a šťastie je radosťou a šťastím ich. Je vytvoriť vo vás hlad po novom poznaní, vychovať z vás ľudí spoločensky vysoko kvalifikovaných, praktikujúcich láskou drahej vlasti. Chceme, aby ste v dobrom spomínali na školu, na svojich profesorov, aby ste sa vždy hrdé hlásili Slovenskému gymnáziu v Komárne, aby platili slova Ernesta Hemingwaya, keď je ťažké učiť sa, znamená to, že všetko, čo sme prežili, je krásne. Vážení mladí priatelia, dnešný deň nie je dňom bezprostrednej veselosti a západy. Nie je dňom, keď ozdobíte si svoju hru zelenou stužkou, ale musí sa stať dňom, v ktorom si uvedomíte, že len niekoľko mesiacov vás delí od vašej prvej väčšej životnej skúšky ukončiť stredoškolské štúdium úspešnou štátnou záverečnou skúškou. Pred komisou budete musieť dokázať, že ste dobre pripravení pre štúdium a vysokej škole, že ste začerpali dostatok vedomostí na úspešné zaradenie sa do pracovného procesu, že po dobu 4 rokov ste statočne pracovali a pripravili sa tak na úspešnú cestu ďalším životom. Za každým okolností musíte však vaše vedomosti rozširovať. Váš životný obzor takisto, či už štúdiom rôznych vedných oborov, alebo ovládzovať novými pracovnými skúsenostiami.
Uvedomte si, že úžasný rozvoj vedia techniky stávajú vás po celý život do úlohy žiaka, ktorý neustále chce poznávať nepoznané, objasňovať neobjasnené. Čím viac budete vedieť, čím budete múdrejší, tým viac si vás budú vážiť, budete cennejší pre spoločnosť. Toto sa dá dosiahnuť hlavne tým, že nebudete preceňovať svoje schopnosti, že si budete vážiť prácu, budete mať z nej radosť, budete zodpovední a svedomití. Tak, ako o práci hovorí Hviezdoslav. Búh počúval, vdým blízka by sa tmavá. Tak asi všetko, bez toho by sa strácalo. Nech mladosť je, či radosť, rozkoš, sláva. Len jedno vracia sa a trvá práca. Preto, milí mladí priatelia, zároveň dovolte poprijať vám veľa elánu, chuti do práce, veľa zdravia, úspechov pri maturitných skúškach, ako i v celom budúcom živote a poprijať radosti z vás, vašich milých rodičov. Dovolte mi, aby som vám priniesol združenia rodičov a priateľov školy, tiež zablahoželal v tejto slávnostnej chvíli. Tak ako Súriek hovoril, vašu hru za chvíľu pozdobí zelená stužka nádeje. Tá vás zmobilizuje a zavezuje, zmobilizovať všetky sily a schopnosti tak, aby ste pred vašou prvou veľkou skúškou, maturitnou skúškou dospelosti, boli dokonale pripravení a dokázali vašim profesorom, že ich štvoročné úsilie nebolo zbytočné, že prinesie bohaté plody v podobe vašich vedomostí. A preto im dnes patrí vaša vďaka, pripravili vás pre život, ktorý stojí pred vami a vy budete môcť smelo vykročiť. V tejto krásnej a neopakovateľnej chvíli všetci myslíte aj na svojich najdražších rodičov, ktorí vždy stáli pri nás a pomáhali vám pri zdolávaniu prekážok. Aj im patrí vaša vďaka. Ja vám prajem, aby vaše prvé vážne kroky v živote boli úspešné, aby sa vaše predstavy a túžby naplnili, aby ste si v živote našli také miesto, ktoré vám bude duševne obohacovať a naplňať spokojnosťou. Je to vo vašich rukách. Všetci si spoločne želáme, aby sa splnili nádeje aj vašich rodičov, tieto však samozrejme budú musieť byť podložené vašou poctivou prácou, teda učením. Ja si myslím, že môžeme mene vás, všetkých rodičov, vám doprieť, aby vám to vyšlo. My vám vieme držať palce. Ďakujem. Vážený súdruh riaditeľ, súdruh zástupca, vážení súdruhovia profesori, drahí rodičia a hostia. Tento slávnostný deň, keď stojíme pripravení prijať zelené stužky, opánvala nás, štvrtákov, dojatie. Je to zvláštne, že doba prežitá na gymnáziu tak rýchlo ubehla. Čas však uplynul nielen nám, ale hádam všetkým ľuďom, ktorí nás poznajú. Ešte pred 4 rokmi sme boli deti, ktoré vstupovali do budovy gymnázia s očakávaním niečoho nového, nepoznaného. Áno, boli sme deti. Nezrelé, nevyformované povahy, charaktery, názory. Dostali sme sa pod citlivé ruky našich profesorov, najmä triednych. Ich záujem o nás, o našu výchovu bol veľký a všestranný. Mnoho nám pomohli, poradili a odovzdali veľa nových vedomostí. Bolo toho tak veľa, že na niektoré veci sme už aj pozabudli, ale tá podstata nás zostane navždy. Neučíme sa s našimi profesormi, pretože nás ešte čaká niekoľko mesiacov pre našu budúcnosť tak dôležitých. Čaká nás skúška dospelosti a prijímacie skúšky na vysoké školy. Prosíme preto našich profesorov, nielen triednych, ale aj ostatných, aby nám ešte tých niekoľko mesiacov naďalej pomáhali a radili. Roky, čo sme prežili na gymnáziu,
kde nás stali aj naši rodičia. Často sme si ani nevšimli, že práve mama či otec nám pomohli pri našich trápeniach. Keď sme mali problémy, išli sme s nimi za svojimi rodičmi. Pomohli nám a my sme si uvedomili, že bez ich pomoci by nám život išiel len veľmi ťažko. Preto prosíme našich rodičov o ďalšiu trpezlivosť, dobrot a pochopenie. Ďakujeme za to, že nás po celých 18 rokov, čo sme na tomto svete, chránili a sprevádzali. Ďakujeme za ich starostlivosť a nekonečnú lásku. Dovoľte, aby som vás ubezpečila, že nádej vložené do nás neskáme. Budeme sa snažiť byť užitoční všade, kde nás naša vlast a spoločnosť budú potrebovať.
Nevedela ma to odfotiť.